Dobrý večer, vitajte pri správach na 24, ktoré začíname aktualitou. Hudobný festival Pohoda organizátori prerušili pre silnú búrku až do odvolania. Vietor zhodil stan Slovenskej sporiteľne. Podľa dostupných informácií zranenia utrpelo 8 až 10 ľudí. Na mieste zasahujú hasiči aj záchranári. V spojení sme s našou redaktorkou Karolínou Janičíkovou. Aká je situácia na mieste, Karolína? Dobrý večer, my sa momentálne nachádzame v press centre, teda tu, kde sa celý festival v podstate sústreďujú novinári a odkiaľ teda vysielame. Toto je uzemnená časť, nie je to stan, je to taká v podstate budova, ktorá je uzemnená, no a blízko nás sa napríklad nachádza teda hlavný stage a Slovenská sporiteľňa sa od nás nachádza kúsok ďalej. Zatiaľ podľa našich informácií ešte nevieme, či bude festival pokračovať alebo nie. To oficiálne stanovisko ešte zatiaľ neprišlo. Čo sa týka zranených, nevieme ešte, ako oficiálne potvrdení ešte by nemali byť, jedine čo teda pridávajú sam nemocnica, ale od organizátorov, ale teda povedali nám, že bavíme sa zatiaľ teda len o zranených. Momentálne sa celý areál zaisťuje, vonku sú všetky záchranné zložky, zasahujú, snažia sa teda prehľadať celý areál a všetky miesta, kde by ešte mohol sa poprípade niekto nachádzať. No a teda podľa informácií Slovenského hydrometeorologického ústavu by už nemala teraz hroziť nejaká ďalšia búrka. Čo sa týka Family Parku, keď to je časť festivalu, kde sa nachádzajú rodiny s deťmi, tak zatiaľ máme informáciu, že tieto rodiny boli evakuované do blízkej leteckej veže, takže v čase tej najhoršej búrky boli vo vnútri. My, čo sme videli, boli to silné nárazové dažde, bola to naozaj že silná búrka, prišiel nárazový vietor, čo môžete vidieť aj na záberoch, ktoré sme natáčali, keď sme prichádzali z hotela smerom až do areálu samotného. Videli sme popadané viaceré, či už stánky s občerstvením a taktiež viaceré stany mali buď prerazenú strechu, teda spadnutú, alebo podobne, taktiež vecka, všetko bolo v podstate na zemi, čo môžete vidieť aj na samotných záberoch. No a teraz je tu so mnou ešte návštevníčka festivalu Vivien, ktorá teda bola v čase pádu stanu Slovenskej sporiteľne na mieste. Vivien, dobrý večer. Ako to tam vyzeralo? Čo si ty videla? Ako to bolo v tej chvíli? Dobrý večer, tak v tom momente, jak sa strhol ten najväčší vietor, tak tá plachta toho stanu začala lietať. Tak ľudia samozrejme chytili paniku, lebo nečakali to, že môže sa niečo také stať. Konštrukcia začala pomaly padať, takže oni začali utekať, naháňali sa, kričali, lebo tak samozrejme chytili takúto prvotnú paniku, čo je prirodzené, až kým nepadol ten stan. A našťastie ja som bola tak blízko toho východu, čiže ja som to len nadvihla tú plachtu, preliezla som prvú tú konštrukciu, takú, čo tam bola a vyliezla som von. A ďalej boli ľudia, ktorí tiež snažili sa niekde ukryť, snažili sa nájsť teda nejaké to útočisko, kde im nebude nič hroziť. Takže takto to vyzeralo v tom momente, v tom stane. Ako to vyzeralo tu? My sme teda videli naozaj, že veľkú čierňavu, ktorá sa zrazu spustil silný dážď, následne nárazový vietor. Ako to vyzeralo tu v areáli, keďže my sme sa v tom čase nachádzali ešte v aute, kde sme tiež naberali nejakých ľudí, ktorí nás prosili o pomoc, aby sme ich vzali do auta. Tak ako to bolo tu? No, tu to bolo tak, že my sme sa zrovna s priateľmi chystali na koncert a videli sme, že z diaľky prichádza očividne nejaká búrka, lebo boli strašné blesky. A nezačal ani presne ten koncert a už som dostala informáciu, že mali by sme ísť pod nejaký stan, lebo blíži sa teda nejaká búrka, kde sme aj prišli v dostatočnom predstihu a tam vystúpil organizátor, ktorý povedal, že na hodinu sa vlastne prerušuje celý festival a že teda nemal by byť nejaký veľmi silný vietor, že staň by to malo udržať aj tie stany v stanovom mestečku. A asi 20 minút na to teda prišiel ten veľký vietor, ktorý teda nebol vôbec očakávaný, nebol ani hlásený a začal strhávať celý ten stan vlastne aj s tým vedením, aj so všetkým. Takže my sme boli informovaní, že má teda niečo prísť, ale že malo by to byť v poriadku, ale teda prišlo to v horšom stave, ako malo.
Ďakujeme veľmi pekne za Vivien, za to, že si k nám vstúpila, že si nám povedala túto svoju skúsenosť. Budeme držať palce, aby bolo všetko v poriadku. No a my zatiaľ teda ešte nemáme oficiálne stanovisko festivalu, to prinesieme neskôr najrýchlejšie, ako budeme vedieť a uvidíme, ako to bude vyzerať aj po prehľadaní samotného festivalu, teda záchrannými zložkami, ktoré na tom všetkom momentálne pracujú a prihlásime sa vám neskôr.